Zdravím ľudia, toto je video o Ronaldovi CR7, dajte odber, like, ideme na to. Tuto mám ilustráciu, obrázok pre vás a ideme na to. Jeho druhý klub bol Manchester United, to asi vieme. Tretie, Ronaldo 2018, jeho pekný gól v Realu Madrid boli nožničky v Champions League, to je Champions League, logo Real Madrid a tuto je toto, ako dal nožičkou. A tuto je Ronaldo prvý klub bol Sporting Lisabon, takto vyzerá aj logičku, som pre vás si pripravil. Cristiano Ronaldo. Ale keby ste chceli vedieť, aké je jeho celé meno, tak to hneď budeme vedieť. Jeho celé meno je Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Jeho konto gólov je 931 gólov v roku 2025. Tuto je ako v Al Nassru hral, tuto ako vyhral v Al Nassru trofej, Al Nassr logo a tu je konto gólu prvého klubu potom. Toto je všetko, dajte tu odber a like a keď chcete ďalšie takéto videjka, tak toto zanechajte. Dajte toto. Ahojte.